V lete to bol nápad, myšlienka, ako viac pootvoriť dvere na aréne mládežníckemu športu. Chytila za srdce skupinku ľudí a chvíľu bola snom. Ale iba zo pár týždňov, lebo sen sa už naplnil. Sny sa naplňajú a dnes vďaka mestu Poprad, najmä vďaka mestu Poprad, spolupráci s občianskym združením Futsal Poprad, môžeme otvoriť tento premiérový ročník Podtatranskej futsalovej ligy. Futsalu sme sa rozhodli venovať najmä preto, keďže futsal je nádherný, atraktívny šport. Futsal kedysi bol vrcholovo na mape extraligovej a Poprad tam jednoznačne patril. O tom nie je pochýb, treba ho tam vrátiť. Podtatranská liga stredných škôl je k tomu jedným z krokov. Všetci, čo hrajú futsal, tento deň privítali. Arena Poprad otvára svoje dvere. Máme tu stredoškolskú podtatranskú futsalovú ligu prvýkrát. Chalani sa neskutočne tešili, my takisto. Hrával sa po telocvičniach, dnes je liga pod jednou strechou v oveľa lepších podmienkach. Stalo to veľa práce, veľa úsilia celého organizačného tímu, ale výsledok stojí skutočne za to. Prihlásilo sa nám všetkých 14 škôl. Čo lepšie si môžeme prijať? Týmy sú rozdelené do 4 skupín. V aréne sa bude hrávať obvykle v piatok. A historicky prvý zápas novej ligy odohrali chlapci z Kukučínovej v modrom proti Svitu. Výsledok 10-1 v prospech technikov hovorí jasne, o čom tento súboj bol. Ale kvalitné podmienky si pochvaľovali naprosto všetci. Na škole hrávame aj na telesných, ale chodíme na školu, na letnú. Ale toto sú úplne iné podmienky. Je tu úplne aj iné, aj veľké, priestranné, aj proste svetla, tabule, všetko je tu úplne najlepšie. No je to pekné, že to také akože usporiadali, doteraz to bolo na Kukučinovej, tak akože ďakujeme a sme rádi, že toto môžeme ako byť. Tak v Lani sme skončili na treťom mieste na kraji a teraz je tu výborné, sú tu podmienky, tak dúfam, že to obhajíme. Chceme vyhrať aj regionálne a postúpiť na kraj a vyhrať aj tam. Chlapci zo strednej odbornej školy technickej z Kukučinovej sa aj usadili na čele skupiny v dlhodobej súťaži. Tá však za pár týždňov skončí. Je to objektívne dané. Tá dlhodobosť je limitovaná tým, že víťaz okresného kola postupuje do regionálneho kola. Víťaz regionálneho kola postupuje do krajského kola. Víťaz krajského kola postupuje na majstrovstvá Slovenska. Mesto s vedením arény však pracuje na celej sérii turnajov pre žiakov i seniorov od okresnej po celoslovenskú úroveň. Tento náš projekt je skutočne o tom, že mesto Poprad chce dokázať mladým ľuďom, a chcete športovať, my vám to umožňujeme, lebo nám ukladá zákon, aby sme vytvárali podmienky. Presne o tom aréne pôjde už odteraz. Otvára a bude otvárať svoje brány čoraz viac pre všetkých športduchtivých. Ako sme už povedali, hlavne pre mládež.